Ak máte túto skratku vo svojom horoskope, váš život môže pripomínať neustály boj a zápasenie s prekážkami. Toto môžete ale veľmi rýchlo a jednoducho zmeniť a v tomto videu vám ukážem ako. Ja sa volám Lucia, venujem sa čínskej astrológii a snažím sa robiť astrológiu jednoduchou, praktickou, ale hlavne zrozumiteľnou, aby tento skvelý, efektívny a veľmi užitočný nástroj mohol používať každý. Skratka 7K predstavuje Seven Killings, najobávanejšieho z 10 bohov v čínskej astrológii. No a keď ho máte vo svojom horoskope, a to znamená vo svojom osude, tak váš život môže pripomínať bojisko a neustály zápas s nepriazňou. Tento boh Seven Killings vám ale prináša takisto aj veľký potenciál nevzdávať sa a schopnosť víťaziť tam, kde ostatní zlyhávajú. Váš horoskop predstavuje studnicu veľmi užitočných informácií a ja len pripomínam, že svoj horoskop si môžete zdarma a bez registrácie stiahnuť na mojich webových stránkach. Odkaz vám dávam dole pod toto video. No a keď si svoj horoskop stiahnete, tak tam môžete nájsť napríklad tento box, ktorý sa volá tiež Denný vládca a tento box popisuje vaše základné vlastnosti. Ďalej tu môžete nájsť štruktúry, ktoré odhaľujú váš potenciál a to, ako ho máte aktivovať. No a potom sa tu skrýva 10 bohov, ktorí podrobne popisujú vaše silné stránky, ale aj slabé stránky a hlavne to, s čím sa v živote najviac stretávate. No a ak tu máte Seven Killings a máte tu dokonca viac týchto bohov, tak je potom toto video práve o vás. Osobnosť človeka zo Seven Killings je osobnosťou skutočného bojovníka. Život mu do cesty častokrát prináša prekážky, ale to len kvôli tomu, že tento človek má v sebe potenciál prekonávať naozaj nemožné. Seven Killings je nesmierne húževnatý a to preto, že má v osude veľmi veľa ťažkej práce a naozaj nič nedostáva zadarmo. Nebojí sa zmien a veľmi rád pomáha slabším. Je to človek asertívny, proaktívny a vďaka mnohým pádom a následným zostupom dokáže prekonávať skutočne veľkú nepriazeň. No a čo je veľmi typické pre osobnosť Seven Killings je to, že títo ľudia najprv konajú a potom premýšľajú. Ak je Seven Killings vo vašom horoskope príliš silný, tak sa potom vo vašej osobnosti môžu začať prejavovať jeho negatívne vlastnosti, ktoré vám potom zbytočne komplikujú život. Tieto negatívne vlastnosti sú napríklad extrémna radikálnosť, vďaka ktorej sa staviate proti vašemu okoliu, robíte si nepriateľov a potom sa cítite osamelo. Ďalšou negatívnou vlastnosťou silného Seven Killings je pomstichtivosť a neschopnosť odpúšťať druhým ľuďom. Povaha silného Seven Killings môže byť častokrát násilnická, agresívna a panovačná, vďaka čomu máte množstvo konfliktov s ostatnými ľuďmi. Nedokážete oddychovať, pretože neustále vyhľadávate nové výzvy a neustále sa zapájate do bojov, ktoré nedávajú žiadny zmysel. No ale vašou najväčšou výzvou ostáva vaša neschopnosť zvládať svoj hnev, vďaka čomu tvoríte deštruktívnu silu, ale to voči okoliu, ale aj voči sebe. Cesta od utrápaného večného bojovníka so životom k bohatému víťazovi je oveľa jednoduchšia, ako si myslíte. V prvom rade príjmite fakt, že máte v sebe tohto bojovníka. Príjmite fakt, že disponujete obrovskou silou, oveľa väčšou ako mnoho ľudí okolo vás a vďaka tomu dokážete víťaziť tam, kde ostatní zlyhávajú. A práve preto vám osud častokrát prináša do života toľko výziev a prekážok, aby ste tento talent mohli v sebe objaviť a jeho neustálým používaním z neho tak urobiť vašu tajnú zbraň a nefér výhodu. Prečítajte si ešte dôkladne raz to, čo som hovorila o vašich negatívnych stránkach a začnite ihneď pracovať na ich odstraňovaní. Uvedomte si, že disponujete obrovskou silou, ktorú môžete začať okamžite smerovať
do efektívnych činností, do činností, ktoré vám zlepšujú váš život, ktoré zlepšujú vaše zdravie a ktoré vám prinášajú peniaze. Naučte svojho bojovníka bojovať iba v bojoch, ktoré dávajú zmysel a ktoré vás zbytočne nevyčerpávajú. Naučte sa odpúšťať druhým ľuďom a takisto viac premýšľať predtým, ako niečo urobíte. No a v neposlednej rade sa naučte zvládať a korigovať svoj hnev. Takto si ušetríte mnoho problémov vo svojom živote. No a ak chcete o svojom bojovníkovi, o svojom 7 Killings vedieť niečo viac a chcete vedieť, čo znamená 7 Killings pre vašu prácu a kariéru, čo znamená pre vaše zdravie, pre vaše peniaze, ale takisto, čo to znamená, keď vám 7 Killings prichádza do života v konkrétnych pilieroch šťastia a v konkrétnych rokoch, tak sa pozrite na moje rozšírené a podrobnejšie video, odkaz na ktoré dávam takisto dole do popisu pod toto video. Ja dúfam, že sa vám tento krátky popis 7 Killings páčil. Budem rada za akúkoľvek vašu reakciu a majte sa zatiaľ veľmi pekne.